tri roky by si platil v podstate Uber alebo čokoľvek len tak, vieš. Akože ešte to ešte budem s nimi riešiť, ešte to není isté, vieš. Ale... Môže si dohodnúť sa tak, že by ti to vykrylo aspoň tie náklady na Uber? Keď to 3 roky vydržať, nie je taká tragédia a potom už máš to horiť. Vidíme, no ešte to akože sa to bude riešiť, vieš. Čiže za čo sa s tým bude dať stráviť, no. Yeah.